Dobrý deň, v tejto časti si ukážeme, ako vytvoriť diel. Takže dáme nový. Môžeme ho nazvať skúška 6. Budeme sa snažiť čo najmenej využívať skice, pretože čím menej sa toho nachádza v strome, tým je za 2-3 rýchlejšie. Takže použijeme blok definovaný dvomi rohmi. Klikneme do stredu. Natiahneme a tu si môžeme prepísať rozmery. Môžeme dať dĺžku 300, šírku 150, na 10 a výšku 150. Na túto červenú rovinu vytvoríme skicu. Kresliť rovná čiara, kliknem ešte raz, mám oblov, nová rovná čiara, ďalší oblok a ukončím to čiarou. Pridám väzby a zakotujem. Ešte tu pridáme jednu čiaru, aby nám to vytiahlo ako plné teleso a vyjdeme von. Máme vysunúť, vyberieme skicu, volíme jednu stranu, môžeme zvoliť konec ako -100 a musíme to vytiahnuť ako pridat. Spravíme ešte jednu skicu na túto plochu a vlastne vytvoríme dutinu v tejto časti, že môžeme použiť osazení a vyklikať si tento vonkajší profil. Máme obrátiť smer, aby to bolo nútier, môžeme nechať vzdialenosť na 10, potvrdíme a pomocou kšesly to uzavrieme, aby nám aj zo spodnej časti odrezalo. Máme opäť vysunúť, ale odstraniť. A dáme vzdialenosť -90. Ešte ako je možné vidieť, že keď otáčam teleso, tak je tu zobrazený taký modrý bod, čo je vlastne stred rotácie. Keď mám takto vysvietenú plochu a začnem otáčať, tak mi začne otáčať okolo tej plochy, okolo toho, kde som ukázal. Keď takto všeobecne otáčam, tak mi to chytí ťažisko vlastne toho tvaru, ale keď chcem nejaký ľubovoľný bod otáčania, tak dám práve tlačidlo a zvolím nastaviť stred rotácie. Neviem, dám tento bod a teraz mi to bude vždycky točiť iba okolo toho bodu. Keď to nechcem, tak dám zmazať stred rotácie. To len tak na okraj, teraz pokračujeme ďalej. Môžeme vytvoriť zaoblení. Pri tom prvom nám vyznačilo vlastne zakotovalo polomér. Môžem chytiť čipku a ťahať. Nemusím klikať kolečko alebo niečo. Môžem to kľudne natiahnuť, ako sa komu chce. Vytvoríme ďalší blok. Počiatkom v tomto rohu dáme ako základnú, klikneme a opäť prepíšeme rozmery. Môže byť takto, potvrdíme, dáme posun, filter zvolíme na tvar, vyberieme. Môžeme vybrať tretiu možnosť, že presunúť entitu podľa smeru.
Vyberieme smer a vzdialenosť. Dáme kopírovať, zase filter na tvár, vyberieme tvár podľa smeru, môžeme ho kopírovať, máme 80, máme znovu zaoblení, teraz ho nezobrazuje, lebo je príliš veľké, môžeme dať 10, ešte tieto dve rany, potvrdíme. Ja sa ešte vrátim preto, že týmto si môžem potiahnuť strome, čo chcem vidieť aktuálne. Zvolím si ešte díru a umiestnení. Nemám to vybraný bod, môžem to spraviť tak, že dám práve tlačidlo a sú tu rôzne možnosti pre chytenie bodu. Ja si vyberiem medzi, vyberiem vlastne jeden bod, druhý bod, tento vlastne polovičke, tak 50%. Potvrdím. Tuto to isté, znovu pravé medzi, jeden bod, druhý bod, potvrdím. Diera môže byť jednoduchá, to je všechno, veľkosť 15, potvrdíme. Teraz keď toto pretiahnem nižšie, tak sa mi tam aktivuje to zaoblenie. Toto som vysúval ako základňu, preto tu mám 3 telesa. Jeden, druhý a tretí. Môžem dať slow cheat. Ako základňu vyberiem ten základný tvar, ten hlavný, a ako operátor vyberiem tie dva prídavky. Musím vybrať přidat, mal som vybrané odstraniť. Teraz to mám ako jedno teleso. Môžeme pokračovať ďalej, môžeme tuto vytvoriť napríklad dieru, obdelník, cez dva rohy, rozmery môžeme zvoliť 40, 100. A keď chcem zakotovať koniec toho obdelníka čiare a nevidím, ktorá to presne je, môžem si to pravým tlačidlom pekne natočiť. Keď chcem opäť kolmý pohľad na tú moju skicu, tak použijem túto modrú plošku. Idem von. To dáme odstraniť. Odstraníme. Môžeme dať opäť zaoblení. Tak tam máme približne vytvorenú polovicu. Keď si rozklikneme tieto základné úpravy, je tu zrcadliť vlastnosť. Keď to vybereme, vidíme, že nám vyberá vlastne tie vlastnosti, ktoré sme vytvárali. Toto zaoblení, toto odstranení, žezaní, ďalšie zaoblení, toto žezaní. A vyberiem rovinu, okolo ktorej chceme zrkadliť. A potvrdíme. Môžeme si ešte ukázať celkom efektívny spôsob pre vytiahnutie. Znamená vysunúť a profil dáme hoci kde pravým tlačidlom do priestoru a tam nájdeme vložiť znak šivek. Vyberieme si toto cez Shift, zase potvrdíme a vidíme, že nám to vyťahuje ako plochu. Môžeme to vysunúť do 10, znovu dáme přidat. Ešte raz. Vyberiem, máme 10. A nastavím osazení. Môžem si to nastaviť tak, že vnútrajšie osazenie si dám 0 a vonkajšie si dám 10. A tým pádom ako keby mi to vysunulo len ten profil od tých 10.
že to je na túto časť všetko a v ďalšej časti si vytvoríme zostavu.